Turistické informačné centrum v spolupráci s Múzeom Senica si počas leta pripravilo pre deti aj dospelých súťaž s názvom Pátrači v meste Senica. Účastníci sa vydávajú po stopách rôznych indícií, riešia úlohy a objavujú pritom zaujímavé miesta v meste. Je určená pre všetky deti, všetkých vekových kategórií, ale taktiež pre hravých dospelých. Takže určite neváhajte a začnite ju hrať. Postup je veľmi jednoduchý. Zoberete si tento hárok hrací, buď si ho zoberete u nás v informačnom centre, alebo si ho vytlačíte a postupujete podľa jednotlivých úloh. Sú tam 4 druhy úloh, ktoré si myslím, že zvládnutie je veľmi ľahké. Prvá úloha spočíva v tom, že vymalujete erb mesta Senica, dokiaľ by ste mali problém a neboli ste si istí jednotlivými farbami, tak máte tam QR kód, ktorý vám slúži ako pomôcka na vyfarbenie. Druhá úloha je, určite navštívte Múzeum Senica, kde máte okrem iných zaujímavých vecí aj hrob bojovníka Konana a napíšte všetky veci, ktoré mu jeho spolubojovníci pribalili do tohto hrobu na poslednú cestu. Tretia úloha vás zavedie na Kunov. Určite všetci poznáte našu krásnu pláž Kunovsku a tam je aj náučný chodník, kde sa dozviete, aké jednotlivé zvieratá tam žijú. Podľa tabul v tomto informačnom chodníku identifikujte labku, ktorá sa nachádza v úlohe číslo 3 a prvú stranu hárka máte tým pádom hotovú. Okrem zábavy a dobrodružstva ponúka pátranie aj možnosť naučiť sa niečo nové. Nosná časť úlohy číslo 4 je v hľadaní stôp. Stôp je formou QR kódu, kde sa nachádzajú, to prezradiť nemôžem, ale viete, že ten prvý sa nachádza tu v turistickom informačnom centre. Po naskenovaní toho QR kódu sa v podstate pátrač dozvie nielen informácie, čo bolo na tom mieste v minulosti, aj tie jednotlivé stopy sú tak rozmiestnené, aby to malo tú edukatívnu formu a pátrač sa dozvedel, ako vyzerala stará Senica a čo bolo na tom mieste danej stopy. A zároveň tam je taká indícia, aby si trošku potrápil aj svoje rozumové obvody a zistil, kde by mal sa vybrať. Takže ten začiatok je tu v Infosene a potom už je to na pátraní a hľadaní. Do pátrania sa môžete zapojiť aj v skupinách v 3 termínoch. Rozhodli sme sa, že by bolo zaujímavé, aby sme zorganizovali také spoločné pátranie. Vybrali sme 3 termíny. Prvý už bude túto nedeľu, 27.7. vždy o 17. hodine tu pred Mestským kultúrnym strediskom. Ďalší termíny budú v auguste, 10.8. a 24.8. Takže ak by mal niekto záujem, treba zobrať svoje deti na také širšie pátranie, tak môžu sa ku mne pridať a môžeme si to prejsť pekne spolu. Vyplnené súťažné hárky môžu účastníci odovzdávať priamo v kancelárii Infosen, kde budú zaradení do žrebovania. Keď človek vyplní náš súťažný hárok, tak následne ho prinesie sem do Infosenu, kde vlastne odovzdá ústrižok, nemusí ho strihať, len príde a následne postúpi vlastne jeho súťažný hárok do zlosovania o zaujímavé ceny. Losovanie cien sa uskutoční na Senobrani 6. septembra tohto roku a súťaž trvá do 3. septembra. Zároveň je dôležité, aby pátrač dobre vyplnil svoje osobné údaje, to je vlastne meno, telefón a prípadne e-mail. A ak bude vylosovaný, tak my už sa s ním spojíme. Takže nemusí sa báť, že ak by napríklad nestíhal Senobranie, že by bol nejak ochudobnený o svoju potenciálnu výhru. Príďte aj vy spoznať Senicu z iného uhla pohľadu. Je to ideálny spôsob, ako zabaviť deti počas prázdnin a zároveň stráviť spolu čas.